zatiaľ, čiže celý zápas nedoťahovali a jednak obranou, ktorou sme sa vrátili späť do zápasu, sme prejeli kus veľkej bojovnosti a nasadenia a ukážky toho, čo chceme hrať, ale dnes boli veľké pochybenia zo strany rozhodcu a hlavného rozhodcu Trzňaka, ktorý je aj chyba rozhodca a nemôže si dovoliť v takýchto situáciách, kritických situáciách, kedy je likvidačný faul smerom na Frňákovu odpískať, alebo následne na to ide Frňákova do koša, je likvidačná faulovaná a nie je vôbec ani úmyselný faul. Čiže sú dve rôzne postredy na celú situáciu a dneska v tejto situácii práve tento rozhodca túto situáciu vôbec nezvládol. Čo sa týka nášho družstva, myslím si, že my sa musíme teraz pripraviť na ďalší zápas, a to je v Poprade. Budeme ho hrať v tej základnej škole Komenského, keďže je tam tá zmena do termínu. Verím, že máme ešte 4 dní na to, aby sme zanalizovali tento zápas a pripravili sa hlavne na ďalší zápas v stredu v Poprade. Škoda bolo, že vám super ušiel bodovo, že? A to sa ťažko doťahuje. No lenže tam zase boli veci, ktoré boli zapričenené práve tým, že keď ste si sústavne videli, alebo keď máte svoj záznam spravený, tak je krásne vidieť postavenia clon, ktoré sústavne tolerujú počas celej sezóny Kovačovej. A Kovačova nemá postavenie clony ako v pozícii svojho válca, ale sú to clony, ktoré sú priam likvidačným smerom hráčkam a dneska bol zámer práve ísť smerom, či už vedeli, že Frňáková dneska mala svoj zápas a v pasáži, kedy sme sa vrátili späť do zápasu, tak bola atakovaná a jednoducho 5 minút.